už býva zvykom. Aj tento rok študentský parlament pripravil pre našich žiakov besedový týždeň, ktorý bude plný zaujímavých informácií a poznatkov. Budú mať možnosť stretnúť sa s rôznymi zaujímavými osobnosťami. Prvým hosťom, ktorý nás dnes poctil svojou prítomnosťou, bude Dušan Ambrož. Mnohí ho určite poznajú ako obľúbeného moderátora z televíznej show Riskuj na Jojke či herca zo seriálu Nemocnica. Pán Ambrož rozprával o začiatkoch svojej kariéry, kedy vyštudoval učiteľstvo slovenčiny a telesnej výchovy. Robil mnoho mimoškolských aktivít, ktoré si myslí, že mu veľa priniesli a boli pre jeho budúci život prínosnejšie ako vyučovanie, keďže sa venoval tomu, čo chcel robiť a nie tomu, čo musel robiť. Po vyštudovaní učiteľstva sa rozhodol nastúpiť na VŠMU, keďže zistil, že to je to, čo chce robiť v živote. Žiakom na besede porozprával o svojich zážitkoch a prezradil aj nejaké pikošky zo študentských čias. Okrem svojho osobného života žiakom porozprával aj o natáčaní show Riskuj, ale aj o seriáloch Nemocnica či Sestričky. Všetky tieto seriály aj show Riskuj sa natáčajú v jednej budove, ale v rôznych ateliéroch, ako aj iné jojkárske projekty. To znamená, že napríklad všetko lekárske vybavenie sa nakúpi a dá do ateliéru, kde je používané hercami. Častokrát sa hrá s reálnym, pár týždňovým bábätkom, čo tiež nie je úplne jednoduché. Akým smerom vás ovplyvnilo hranie v lekárskom prostredí? Akým smerom? Neviem, či ma ovplyvnilo nejakým smerom. Skôr ma to akože utvrdilo, že to je náročná robota. Ale ja som v smere bol v tom istom, že či ma to teraz nejako špecifikovalo, že teraz by som hral len lekárske postavy alebo postavy v nemocniciach, tak to sa mi nestalo. Ani nechcem, aby sa mi to stalo, ale akože cítim sa v tom prostredí dobre. Slováci majú napríklad veľmi radi, takto to poviem, že v úvodzovkách, že biele plášte, že tie seriály z toho lekárskeho prostredia sú u nás veľmi obľúbené. Neviem kvôli čomu to je, ale proste majú to radi, že naozaj, že majú sledovanosť. Takže som rád, že v takom som. A stala sa vám už podobná situácia v reálnom živote, že vlastne z tej nemocnice, či ste už niečo také podobné prežili aj v reálnom živote, nie len v seriáli alebo tak? Akože také až nie, lebo veď to sú naozaj že vyhrotené situácie. Stalo sa mi, že som bol postavený do situácie, kedy som musel volať sanitku, alebo som bol postavený do takého niečoho, že naozaj bolo potrebné podať prvú pomoc a počkať naozaj na tých zdravotníkov, že to sa mi stalo a nebolo to nič akože príjemné, ale opäť, že keď sa to stane človeku prvýkrát, tak je to náročné, ale keď už sa to stane druhýkrát, tak už je viacej taký, že vie reagovať a vie, že čo má robiť a čím viac to je, tak tým už sa ten človek dostáva do takého, určite nepoužijem výraz, že do pohody, ale do niečoho, že vie zachovať chladnú hlavu v tej situácii. Takže z tohto hľadiska áno. A cítili ste sa tak nejako pohodlnejšie v tej situácii, že ste už vedeli aj nejako z toho seriálu, že čo teoreticky? Akože to ani nie, lebo to je úplne niečo iné, že my sa vlastne viacej sústredíme na to, že čo hráme a aké máme vzťahy a aké sú naše rozhovory a tak ďalej. A to, čo robíme popri tom, tak ono, lekár to má ako rutinu samozrejme a niekedy, keď nás sledujú tí lekári, tak sa asi musia chytiť aj za hlavu, že ako to robíme my a že asi to tak v reálnom živote nevyzerá. Dúfame, že beseda s pánom Ambrožom bola pre našich žiakov obohacujúca. Už zajtra našu školu navštíví Daniel Výrostek z divadla Jozefa Grigora Tajovského vo Zvolene. Z gymnázia Ľudovita Štúra vo Zvolene Ema Kubincová.